Analýza živej krvi a elektrosmog. Pohľad na krv pod mikroskopom nám veľa prezradí. Video ukazuje makrofág pohlcujúci baktérie medzi červenými krvinkami. Rozhodol som sa zistiť, ako vyzerá moja krv. Pichol som si prst, dal krv na sklíčko a pozrel pod mikroskop. Toto som videl. Bunky sú okrúhle, niektoré oddelené, iné zlepené. Celkom zdravo vyzerajúca krv. Test prebehol v čistom prostredí, bez jedla a pitia. Po 70 minútach práce na počítači som krv pozrel znova. Teraz sa bunky lepia ako naskladané mince. Toto sa nazýva tvorba rúlo. Po 10 minútach na bezdrôtovom telefóne som videl toto. Veľmi nezdravo vyzerajúca krv. Prakticky žiadne samostatné bunky. Väčšina buniek je teraz vo formácii rulo. Lekárka mi povedala, že toto vidí u pacientov s rakovinou. Zistil som, že moja krv vytvára rulo, keď používam počítač alebo mobil. Toto zhlukovanie bráni uvoľňovaniu kyslíka a odstraňovaniu odpadov ako CO2. Kapiláry sú také úzke, že krvinky musia prechádzať jednotlivo, čo ukazuje ich pružnosť. Aké sú dôsledky tvorby rulo? Zlý obeh, nižší prenos kyslíka do buniek a horšie odstraňovanie odpadu. Aké príznaky môže človek pociťovať? Bolesti hlavy, únava, nesústredenosť, necitlivosť, brnenie, studené končatiny, problémy so srdcom a tlakom, riziko mŕtvice. Aký je význam tohto zistenia? Analýza živej krvi môže diagnostikovať elektroprecitlivenosť. Viac o elektroprecitlivenosti na www.electrosensitivesociety.com